počasie nám žičí, tak určite aj naše dievčiny viackrát tu budú vystupovať. Srdečne vítam aj pani zástupkyňu, ktorej hneď aj predám slovo. Tak ja, ak dovolíte. Vážení rodičia, drahé mami, naozaj si veľmi cením, že dnes práve v tejto chvíli sa môžem prihovoriť z toho. Sokolátku, teraz neviem tam sa napojiť nejak rýchle. Ale keď som chádzal medzi vás všetkých, videl som také úsmevy na vašich tvárach a stále sú. A keď už išli tie rátolesti, tie úsmevy boli aj z druhej strany. Čiže ja by som začal len tým, že chcem povedať ďakujem. Prečo? Každá z vás, keď si spomeniete, keď ste to nosili pod srdcom, aké to bolo drobné, ako to rástlo a teraz aké sú už také väčšie tie naše deti. Ako to ďakujeme preto, lebo ste sa rozhodli pre niečo, pre nejaký ten krok životný. A dnes vidíte, že ste sa rozhodli správne. Vidíte to na vašich tvárach, na vašich úsmevách. Na krásnej rozkvitnutej lúke, plné chrobáčikov, lienovčiek, múšiek, ale aj krásneho, veľivého slnečka. A hlavne aj motýra. Emanuela. Tak vítajte. Slniečka mám plné oči, z jeho tepla, z jeho jasu vidím rozprávkovú krásu. Nebojte sa, zavolám motýlika, on určite sa budí. Motýlik, detský, poď sa budiť Peti, aby deti mohli natrhať svojim mamičkám k sviatku. Som skoro na jar, som ja. Pretože mám... Prvým kvítom skoro na jar som ja. Pretože mamičku veľmi len čo vstanem, ústy tvoj